Volám sa Marko Havran, mám 20 rokov, pochádzam z malého mestečka pod Tatrami, z Kežmarku. Študujem na Jagiellonskej univerzite na Fakulte medzinárodných vzťahov a politológie. Som v druhom ročníku. Niekedy som sa venoval závodne bežeckému lyžovaniu, dnes už to je trošku menej tým, že som začal študovať. A bol som vlastne počas 4 rokov v reprezentácii Slovenska. Tak vďaka tomu, že tu naštudujem, dostal som sa tu tak, že raz som si povedal, že bolo by celkom fajn niekam ísť na vysokú školu a nechcel som veľmi zostať na Slovensku. Tak som si povedal, začal som hľadať, že Krakov nie je ďaleko. Vlastne z Kežmarku to máme iba nejakých 150 km. No a bolo to tiež vďaka tomu, že už predtým som chodil na sústredenia s poľskou reprezentáciou. Takže trošku už tá poľština, boli tam aspoň nejaké tie základy. Tak som si povedal, že vyskúšam to v Poľsku. Keď som našiel, že Jagiellonská univerzita je naozaj takou vychýrenou univerzitou aj s históriou, tak som si povedal, že to bude veľmi dobrý výber. No a vďaka tomu som vlastne tu. Ako sa tu cítiš? Cítiš sa ako na Slovensku, či vnímaš Poľsko ako úplne inú krajinu? A vieš čo, akože tu na myslím si, že nie je problém. Akože Poľsko je stále také, že nie som ďaleko od domu, takže ani to nevnímam tak, že som niekde, že preč. Je to veľmi podobná krajina, iba to, že akože Krakov je naozaj veľké mesto, tak to bol taký trošku rozdiel. No, tak pochádzam z Kežmarku, je to veľmi pekné malé mestečko, tým, že máme do Tatier veľmi blízko, iba nejakých 15 km, čiže to populárne mesto z takého historického hľadiska. A ich chodí vlastne veľa Poliakov na rôzne prehliadky múzea alebo hradu. No a vlastne z takých tých najväčších zaujímavostí, čo tam máme, tak určite je Kežmarský hrad. Drevený artikulárny kostol, ktorý je typický tým, že bol postavený bez jedného klinca a vlastne vtedy sa používali drevené klince. Ďalej tiež môžeme ešte spomenúť o Červenom kostole, to je typický evanjelický kostol, ale tým, že má takú zvláštnu farbu a architektonicky je blízko k takému tomu orientálnemu štýlu, tak tiež vlastne je to taká dominanta Kežmarku. A tiež keď sa prejdete po námestí cez Kežmarok, tak je to typické také stredoveké námestie, kde v centre je ešte radnica, ktorá tiež je vlastne takou dominantou, reduta, veľmi pekné mesto. Slováci majú trošku taký narratív o tom, že Poľsko je taká krajina, ktorá nie je také úplne vyspelá ako napríklad Slovensko, čo ja si osobne nemyslím, keďže aj tu naštudujem. Keď som napríklad povedal svojim spolužiakom alebo svojim kamarátom, že idem študovať do Poľska, tak najprv na mňa tak pozreli, že prečo, že kto ťa do toho núti. Ale no, je to presne kvôli tomu, že ten narratív vžitý toho, že Poľsko je chudobnejšie, v Poľsku sú zlé cesty, niekedy to tak bolo, že vždycky keď sme chodili na nákupy, tak keď sa prešlo cez hranicu, tak proste tie cesty začali drkotať. Teraz sa to presne vymenilo a keď napríklad jazdím domov, tak presne už viem, kedy som na Slovensku, presne kvôli tomu, že cesta je taká rozhegána. Napríklad Poliaci vyčítajú to, že my nevnímame tak Poliakov, my tak vnímame iba Goralov. A že taký ten prvý stret s Poliakmi, s Goralami respektíve, je taký, že sú to takí, jak by som to povedal, klamári, hej, že chcú nás na trhoch oklamať o peniaze alebo proste o niečo nás obrať. Veľa mojich spolužiakov mi vlastne tak hovorí, že keď my vnímame Poliakov cez Goralov, takže to nie je dobré vnímanie Poliakov. Kvôli tomu, že Poliaci sú trošku iní, hej, lebo predsa sa hovorí, že keď Poliak príde do Zakopaného a Goral začne hovoriť s tou takou typickou Goralčinou, no to, že ho nerozumie. Ale no, pre nás je to možno také trošku bližšie, hej, tá Goralčina aj do toho takého našeho územia, aj tým, že tá kultúra už sa tak mieša. Takže preto si myslím, že my máme napríklad bližšie ku Goralom. A potom už to Poľsko je také trochu ďalej, že už keď prejdeme od Krakova viac na sever, tak vyzerá to trošku inač, ako keď prejdeme to okolie Nového Targu, Zakopaného alebo Nového Sonču. Vzťahy s Poliakmi sú podľa mňa veľmi dobré. Ja osobne mám Poľsko aj Poliakov veľmi rád kvôli tomu, že je to naozaj skvelý národ a vlastne už od mala mám taký veľmi dobrý kontakt s Poliakmi tým, že od malička už, keď sme chodili na nejaké nákupy do Poľska alebo do Zakopaného, Nový Targ, takže toto okolie je pre mňa veľmi blízke. To bol vždycky taký môj prvý kontakt s Poliakmi, hlavne na tých trhoch. No potom neskôr už, keď som chodil s kamarátmi na sústredenia alebo na tréningy, tak to už zasa bolo o niečom inom. Tiež ma naučili, vďaka ním som sa naučil po poľsky. Poľština versus slovenčina.
Či sú polovné jazyky, alebo nie? Tak akože pre mňa, pre človeka, ktorý býva na takom pohraničí, nedaleko vlastne od Poľska, tak pre mňa akože nebol nejaký veľký problém naučiť sa tú poľštinu. Ale samozrejme, že už keď niekto býva ďalej, že už nemá taký ten kontakt s tou poľštinou, je to určite náročnejšie. Ale tak je veľa takých rôznych slov, ktoré majú podobné... hovorí sa, že sú to rovnaké slova, alebo podobne sa rozprávajú a majú úplne iný zmysel. Takže no, tu nás sú také trochu rozdiely. A mluvíš po poľsku? Tak, očivište, že mluví, jak studiuje tutaj v Krakovie, no to môže mluviť i po poľsku. Keď už nepočítame češtinu ku slovenčine, no tak poľština je takým určite druhým najbližším jazykom pre Slovákov. My predsa vždycky, keď chodíme, aj keď sa chodilo na nákupy, tak nemali sme nikdy problém s tým dohovoriť sa. Samozrejme, že biznis láme tieto jazykové bariéry, ale predsa Poliaci rozumejú nás, my rozumieme Poliakov. Tam už sú rôzne také potom tie rozdiely v takých tých podobných slovách. Napríklad, keď už hovoríme o slovách ako napríklad sopel. Pre nás to znamená niečo iné a pre Poliakov tiež niečo iné, čo je celkom vtipné. A je dosť veľa takých slov. Ja napríklad, keď som prišiel tu na do Poľska, tak som sa smial z toho, že nikdy som nemal problém, keď sme boli na nejakých prednáškach alebo v škole, nemal som problém s jazykom. Vždycky bol problém iba keď som vlastne sa vrátil na internát a rozprával som sa so svojím spolubývajúcim, keď mi vlastne prvýkrát povedal, že ide pod Prišnic, tak som na neho tak pozrel, že kam ideš, že to ti absolútne nerozumiem, no teraz už samozrejme viem, že to je, že ide do sprchy. Ale vtedy to bolo pre mňa naozaj také zaskakujúce, že kam ideš. Takým vtipným slovom pre mňa bolo, keďže veľmi rád varím a tým pádom chodím na nákupy, tak slovo volovina. Keď som prišiel do obchodu a videl som, že na mese je napísané volovina, tak som sa zasmial a vlastne dodnes sa na tom smejem, lebo po slovensky volovina znamená, že niekto hovorí somariny alebo proste, že trepe 2x3 a tu na vlastne to hovädzie meso. Takže ma to celkom zaskočilo, ale tak milo prekvapilo a dneska sa aspoň mám stále na čom smiať. Tu nás sa teraz nachádzame vlastne pri mojej univerzite, konkrétne vlastne pri mojej fakulte medzinárodných vzťahov a politológie. Je to úplne úžasné, lebo tu na v Krakove mám všetko blízko. Tu na nedaleko nejakých 2-3 minútky mám internát. Potom ďalej máme Park Jordana, ktorý je vlastne také nádherné miesto, kde sa dá chodiť behať alebo čítať si knihu do parku. Ďalej máme Blone, čo je vlastne tiež nejakých maximálne 5 minút odtiaľ a tam potom ďalej máme Starý Rínek, takže úplne ideálne zlokalizované. V Poľsku som sa rozhodol študovať kvôli tomu, že je to blízko a nebol problém, nebola žiadna jazyková bariéra. Plus tiež chlapci z reprezentácie Poľska ma naučili po poľsky, aspoň tak, že by som sa dorozumel. Takže to bola taká jednoznačná voľba, plus to, že robil som šport a vieme, ako to vyzerá so športom na Slovensku, takže som si povedal, že trebalo by mať aj nejaké tie také zadné vrátka a práve preto ma tak motivovalo, že budem robiť aj niečo iné, že pôjdem študovať aspoň niečo iné, nechcel by som byť učiteľom telesnej výchovy alebo robiť trénera, tak som sa presne rozhodol niečo alebo do diplomácie alebo do politiky. Tak na to, aby som sa dostal na Jagiellonskú univerzitu, som potreboval vlastne maturitu zo Slovenska. Tým, že my sme maturovali pomerne neskoro a maturovali sme vlastne až na konci mája. A v Poľsku sa už na začiatku mája vtedy odovzdávali do prihlášky. Ja napríklad som bol prijatý už predtým, ako som mal maturitné vysvedčenie, čo bolo celkom také vtipné. No a potom vlastne tým, že som ho nemohol dodať v termíne, tak musel som sa prihlásiť ešte raz a vlastne zopakovať si celú tú prihlášku a znova aj prejsť si pohovorom, lebo to bolo vlastne tým základom, že či zvládam hovoriť po poľsky. No a s tým nebol až taký problém, tým, že tiež ma všetci pripravili, moji kamaráti. Takže bolo to celkom v pohode. Ja som sa rozhodol študovať v Poľsku nie, že preto, že by som chcel ísť niekam ďaleko za hranice alebo pre niečo iné. Ja som stále chcel byť tak blízko domu a Poľsko ma tak presvedčilo aj tým, že sú tu na naozaj kvalitné univerzity, tým, že na Slovensku je problém s tým nájsť univerzitu do top 500, no to je asi nemožné, a do top 1000 vlastne sa nachádza dosť málo univerzit na Slovensku, čo sú v tých rankingoch. A v Poľsku to nie je až taký problém, napríklad Jagiellonská univerzita sa vždycky veľmi dobre drží v týchto rankingoch a je to naozaj veľmi pekná univerzita, moderná univerzita, ale tiež s takým tým nádychom histórie, takže
jednoznačne také, možno ešte tie rozdiely medzi Poľskom a Slovenskom. Možno je to iba také vžité, že na Slovensku je zlé vysoké školstvo, ale pre mňa napríklad to bolo najlepšie, čo som mohol zrobiť, aspoň tak si myslím. A odísť do Poľska bolo naozaj dobré rozhodnutie. Nachádzame sa na hlavnom krakovskom námestí. Toto námestie je jedno z najväčších námestí v Európe. Má konkrétne rozlohu nejaké 4 hektáre. Tu na vlastne za mnou môžete vidieť, ako sa odohrávajú vianočné trhy. Tieto vianočné trhy sa vždycky konajú v tomto roku sa konajú od 24. novembra do 1. januára. No a tu nad za nami budete môcť vidieť, tu majú miesto nejakých 97 stánkov, kde môžete kúpiť rôzne veci od tradičného poľského jedla, tradičné síry, mesa alebo rôzne klobásy, až po nejaké také pamiatky, ktoré naozaj sa zídu aj na vianočný stromček. Nachádzajú sa tu stánkari z rôznych krajín, napríklad z Lotyšska, Litvy, Slovenska, Maďarska, no a môžete tu nakúpiť naozaj všetko.